Aj pred začiatkom nadstavbovej časti Fortuna Ligy je pripravená pravidelná talk show v polčase. Vítajte pri jej sledovaní. A dnes ďalším parádnym hosťom futbalovým, alebo môžeme povedať, že ľudský, ak to zoberieme, svetobežníkom Filipom Šebom. Filip, ahoj. Ahoj. Vítam ťa, máš tu svoje miesto, pretože si dvojnásobný majster Slovenska, si bývalý reprezentant, skvelý útočník, skvelý futbalista. A je pravda, že človek nečakaných rozhodnutí. Pravdu povedať, prvýkrát v živote si ma šokoval, keď si z Bratislavy odišiel bývať do Zálesia. Teraz ešte väčší krok, neviem, či som ťa nemal pozdraviť. Hola, Filip. Áno, áno, tak v prvom rade ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, že už aj ja som vás mohol, ja som sa tu mohol pripojiť k našim futbalovým legendám, ktorí tu chodia. A teším sa. Áno, takže žiješ teraz, alebo žijete zemou drobnou na striedačku Slovensko-Španielsko, alebo predsa už je to viac Ibiza? Už máš viac odchoď, máš permanentku na Ibizu? Povedal by som, že rezidenčnú kartu, taká permanentka. Áno, akože sme tak povedali by sme, že pol na pol, Španielsku a tuto. Samozrejme, boli by sme veľmi radi, keby sme boli viac tu, pretože to by znamenalo, že Ema by viacej spievala, život by sa dal do normálu, takže my pevne dúfame, že čo najskôr tento normál aj bude a tým pádom by sme na tú Ibizu asi menej častejšie chodili, pretože to spievanie je stále naša priorita. Áno, áno, a želajme si, aby celému svetu bolo viac dospevu, pretože súčasná situácia je práve naopak veľmi vážna. Včera trochu rozptýlenia priniesli svojim fanúšikom futbalisti Emeška Žilina do 19 rokov, hrali mládežnickú ligu majstrov a o to som radšej, že ty si tu, pretože si bronzový medailista z európskeho šampionátu do 19 rokov, kde si strelil 3 góly, viac dal iba Fernando Torres, vtedy vychádzajúca hviezda španielského futbalu. Takže vieš popísať to, v akom vývoji alebo vývojovom štádiu je hráč do 19 rokov. Z toho, čo sme včera videli, oni už hrajú reálny mužský futbal. Ozaj to bolo veľmi pekné. Tak ja som zhodou okolností videl aj zo strýtoho zápasu, aj či už tohto, alebo aj toho predchádzajúceho, čo hrali proti Interu Milano. A proste oni skrátka len potvrdzujú tú filozofiu toho žilinského futbalu. Je to podľa mňa fantastický úspech, je to strašne pekné, keď na takýchto hráčov príde plný štadión, tí chalani úplne s tým žijú, tí tréneri takisto, celý klub žilinský takisto, takže je to veľmi pekné a ja si myslím, že by to malo byť troška viacej na očiach. Proste treba sa o tom rozprávať, treba to vysielať. Toto je naša budúcnosť a ja im strašne držím palce celej Žiline. Prehrali v rozstrele s gigantickým klubom, ktorým je Salzburg, alebo aspoň ich akadémia. Aj o tom by si vedel hovoriť, pretože v 8. finále majstrovstie sveta do 20 rokov proti Brazílii, kde si dal gól v riadnom hracom čase, sme im podľahli v predĺžení. Takže môže to nimi zamávať natoľko, že povedzme v prvom nadstavbovom kole napríklad Adrián Caprali, ktorý tú penaltu včera nešťastne nedal, že to bude cítiť proti Slovanu ešte? Tak to sú mladí chalani. Ja si myslím, že tá emócia tam je, ale párkrát sa vyspia a je to už potom. Samozrejme, je to niečo, čo človek by chcel možno dokázať niečo viacej, že chceli by ísť ďalej v tej súťaži, ale hovorím, je to ešte taká mladá hlava, je to taká zdravá športová drzosť a oni, keď sa párkrát vyspia, dojdú ďalšie zápasy, dojdú možno reprezentačné zápasy, zápasy na úplne inej úrovni, dojdú možno prestupy a chalani možno aj na to zabudnú. Takže Ten daný večer, ten daný zápas bol veľmi pekný, podľa mňa si ho každý užil a bodaj by ich bolo čo najviac. Akadémia, to je základ úspechu, predpokladám, že budeš súhlasiť s týmto názorom, pretože ty si to zažil v Kolíne, kde si sa stretol s Lukasom Podolským, ale aj ďalšími výbornými hráčmi. Dá ti to do kariéry, koľko percent toho, z čoho môžeš ťažiť v budúcnosti? No podľa mňa všetko. Ja, aj keď sa ma pýtajú v súčasnosti nejakí rodičia, čo by mali s deťmi robiť, ako s tým futbalom začať, ja stále hovorím, že v tom predpubertálnom veku proste treba, aby tí hráči odtiaľto odišli, aby sa začali do nejakej, keď sa dá, tak zahraničnej akadémie a tam futbalov vyrastali, pretože to zahraničie predstavenie na nejakej inej úrovni, je to či už po ľudskej stránke alebo aj po tej športovej, je to taká škola do života a tomu hráčovi to dá strašne veľa. Pozrime sa, čo si ty dal slovenskému, ale aj európskemu futbalu, kde všade si skóroval, pretože si bývalý útočník, to len pre tých, ktorí ťa možno dnes vidia prvýkrát, ale taký divák snáď ani neexistuje. Takže krásna bilancia vo Fortuna Lige, viac než 50 gólov a dva majstrovské tituly, dvakrát najlepší strelec. Samozrejme sú tam štarty aj vo francúzskej Ligue 1 či rakúskej Bundeslige v Škótsku a neposledný rad patrí, aj keď tu v tom grafickom zobrazení posledný, reprezentácii a reprezentačným štartom, takže naozaj si toho stihol absolvovať pomerne veľa.
Keď hovorím o Fortuna Lige alebo o našej najvyššej súťaži, ktorá sa vtedy mohla volať inak, to nie je dôležité, ale ozaj dvakrát kráľ strelcov a iba Szilárd Németh, Robo Semeník a András Porár dokázali dať viac gólov ako tí vtedy, dvakrát 22 za dva rôzne kluby mimochodom. Bratislavské. Presne tak. Áno, tak bolo to pekné. Ja si na to aj veľmi rád spomeniem, aj keď videa alebo fotky ja už si vôbec nepozerám. Ja som tú kapitolu nejakou zatvoril, ale tam treba dodať dosť vážne, že má som fantastických spoluhráčov. Proste oni celé mužstvo, aj tréneri, aj proste všetci, ktorí boli pri mne, mi pomáhali a spoločne sme získali akože super, super výsledky. Ja som strašne rád, že som to mohol zažiť, že tieto poháre som mohol pozbierať a teraz, keď sa niekto spýta, tak nejaké skúsenosti viem odovzdať. Takže samozrejme, som za to vďačný a je to pekné. Bol si aj najlepší hráč ligy, čo sa konečne v úvodzovkách podarilo vybojovať. 22. marca to bude už aj oficiálne divákom predstavené Vladovi Weissovi, tvojmu najlepšiemu kamarátovi a podľa viacerých zdrojov asi jedinému futbalistovi, s ktorým si naďalej v takom úzkom kontakte? Áno, áno, to je iný človek, možno aj ešte jeho otec, s ktorým som možno v súčasnosti z toho futbalového prostredia v kontakte. Ja som aj prevčerom sa mi zdá, ako tie výsledky vyšli najavo, tak som mu aj písal, že mu gratulujem, že konečne dosiahol niečo, čo som dosiahol ja. Takže boli sme si aj sadnúť vonku a pokecať. Teším sa zaňho, teším sa, že je doma veľmi, lebo konečne sme troška častejšie spolu. No ale dúfam, že teda neskončí tak ako ja s nejakou takou nechuťou a s tým v tom futbale, ale že ešte niečo dokáže a bodaj by ešte aj niekam išiel do sveta. To je práve tá otázka, pretože bol to Vlado Weiss, kto mal akú takú šancu ešte ťa udržať v najvyššom futbale, povedzme aj na rozhraní 30-ky, pretože ty si s veľkým futbalom končil v 28 rokoch. Nakoniec to nevyšlo a tebe sa v Katare nepodarilo ten job dostať, alebo ako to vtedy bolo? No to bolo tak, že ja som prakticky išiel s ním do toho Kataru a chcel som si tam niečo aj ja nájsť, aby sme proste mohli spolu tam byť, aby som mu hlavne aj mohol pomôcť, pretože on tam mal veľmi veľké postavenie. Ale to už bola doba, ktorá už bola nejaký čas potom, ako som ja s futbolom skončil, tak aké nejaké tie nábehy do toho futbolového života boli troška problematické, pretože už to telo hovorilo, že daj si pauzu, že už na to kašli, takže bolo to veľmi ťažké a nakoniec to nevyšlo, ale vyslovene z tých zdravotných dôvodov, pretože tá šanca tam reálna bola. No a bohužiaľ, tak chvála Bohu, že aspoň Vladovi sa to tam podarilo. Dobre, a keď už teraz takto doňho šieš a rýpeš, že OK, konečne ťa dotiahol alebo sa priblížil, áno, na Slovensku si dal viac gólov, ale pozor, napríklad vo farbách Rangers, neviem, či náhodou on neostal viac v srdciach fanúšikov ako ty. Za to ti to nevyťahuje na oči? A tak samozrejme, on tam vyhral aj titul a mal tam aj nejaké také vystúpenia proti fanúšikom Celticu, takže u tých fanúškov ja si myslím, že máme také podobné postavenie, pretože stále sme s niektorými v kontakte a vieme, čo to znamená. Dokonca sme si robili srandu, že niekedy by sme tam mohli ísť na nejaký výlet, na nejaký víkend. Takže je to pekné, len veľká škoda, že sme tam nemohli spolu hrať. Len nechoďte taxíkom s Ľubom Moravčíkom. To by asi taxikár nebezvládol, že by mal viesť ikonu Celticu s ikonami alebo s hráčmi známymi vo farbách Rangers. Bol to najväčší klub, ak zoberieme to celosvetové meradlo, za ktorý si hral. A je aj nejaký hráč, už som spomenul Torresa, ale to boli ešte mládežnícke časy a nemohli ste vedieť, kto sa ako posunie v kariére. Najväčší hráč, s ktorým si sa stretol? Vlado Weiss, mladší. To som trochu aj čakal. A keby sme vyťahli cudzinca? Nie, tak to ťažko teraz povedať. Ja už si to poriadne ani nepamätám, ale viem, že napríklad, keď sme boli na majstrovstvách sveta do 20 rokov v Emirátoch, tak sme hrali proti Brazílii, to 8 finále a tam Dani Alves bol pravý obranca. To je také dosť celkom zaujímavé a tak by sme ich vyradili. Ja som myslel, že hneď povieš Francesca Tottiho, ktorý mal na mále, keď si mu takto vysvetloval, ako sa má k tebe správať. To si pýtal do mňa dres, ale bohužiaľ vtedy som ho slúbil niekomu druhému, takže to nevyšlo vtedy. Jasné, tomu absolútne rozumiem, takže aj takéto zážitky a krásne spomienky máš. Keď sa bavíme o tom, čo nasledovalo ďalej, prišiel triatlon. Aj v ňom si získal majstrovský titul v štafetách. Robíš ho dodnes? To je možno taká aktuálna otázka. Bicykel, plávanie, beh, jeden z najťažších športov, triatlon v kombinácii. Stále si aktívny? Áno, robím ho dodnes, baví ma to neskutočne, užívam si každý deň tréning, každý deň pretek, je to niečo fakt fantastické a spoznal som strašne veľa dobrých ľudí, nových kamarátov, učím sa nové jazyky, spoznávam krajiny, cestujem po celom svete, takže je to niečo, kde som sa našiel a za čo som strašne vďačný, pretože aj to je dôvod, prečo si vlastne na ten futbal viac menej už takmer ani nespomeniem. My sme vybrali triatlon aj preto, aby sme ťa ukázali, keď už tam ideš vlastne v tom oblečení, ktoré viac ukáže z tvojho tela, že ozaj ty si skoro ako mapa, hej? Videl som v tom Kolíne, že tam už bolo to fila 9. Pamätáš si toto? Pozri, čo ti ukážeme.
Je to kráľovská koruna. Filip to chce, cíti sa za kráľa, hej, čo všetci vieme, že je. Tak Škrťo určite vyhráva. Ja si myslím, že on už je úplne celý prepnutý v tomto. Takisto Marek Hamši, ktorý sa dá tetovať v Taliansku. No, a to sú tetovania. Samozrejme, pribudli od tejto reportáže, to už je dosť rokov, pribudli ďalšie, alebo niektoré rušíš, vymazávaš, prerábáš, ako to vyzerá? Hlavne ty máš táterku, nie? Tohto chlapa asi, že? Ja mám táterku. Toto bol ináč môj prvý táter, Maťo, veľmi zlatý. On ma vlastne celého pokeroval prvýkrát a teraz mám táterku, ktorá ma prekryla, takže potetovala druhýkrát. Takže ja už som, dá sa povedať, celý zamalovaný, ale už som asi skončil, pretože už ani to miesto není a už som aj tak viac menej spokojný a je to tak, ako to má byť. Už len sieťku a omietku, aby si bol celý nahodený. No a toto ti chceme ukázať. My sme sa rozhodli, že z teba urobíme slovenského Beckhama. Nie sme prví, asi ani poslední. A vieš, že sa ti podarilo vlastne završiť tie kritériá, pretože po futbalovej stránke v pohode, ty navyše lepšie plávaš, ako on lepšie behaš, aj bicykluješ. Hrali ste v podobných krajinách, na ostrovoch obidvaja, vo Francúzsku obidvaja, v Taliansku. On síce bol v AC, ty si bol v Interi, slovenskom, mohli by sme uznať a máte speváčky. Áno. Stáva sa ti to, alebo ti to ľudia občas niekedy povedia, že ty si taký náš Beckham? Mám troška menej peňazí, no tam je ten rozdiel, ale samozrejme však porovnávajú ľudia, aj oslovujú, však my už sa viac menej z toho troška aj smejeme, ale prečo im to brať, skrátka je to ich názor a mne to troška aj lichotí, však kto by nemal rád Davida Beckhama, takže je to úplne všetko v poriadku. Presne tak, a keď by vám vzťah napríklad zemou vydržal tak dlho, ako držia oni, ešte musíte dobehnúť v deťoch, to je jasná správa. Ďalšia vec je, že sa tak neisto vyjadrujete obidvaja o svadbe. Bola teda, ja som tvoj kamarát, mne by si to mal povedať. Tebe poviem všetko, nie, svadba nebola, ale bude. Bude, takže držíme v tomto palce. Navyše Ema spieva lepšie ako Viktória? Jednoznačne. Ja som Viktóriu aj nepočúval. Párkrát som si v takom polonapitom stave zatancoval na Spice Girls. Ale čo sa týka spevu, tak Ema nemá konkurenciu a ja pevne verím, že to ešte dosiahne ďaleko. Troška machruješ, vraj si na jej koncertoch spievaš aj pesničky. Vieš texty? Vedel by si aspoň, ja neviem, dve, tri vety z niektoré najobľúbenejšie svoje pesničky dať? Viem texty, niektoré, ale to len keď ich počujem a keď som live v tom zaangažovaný, tak to vôbec nie. Jasné, je ešte príliš málo hodín, zrejme, a iná asi, situácia. No, a nemal som nič na pitie, no. V ktorom roku vyhrala Superstar? 2014? Nie. Neviem. Filip. Roky nie sú dôležité. Dôležité, že si pamätáš prvé rande. Bolo to 2015. No tak ale a to môže aspoň ďaleko. Povedať, keď to uvidí, áno, to že láska bola ďaleko. Si tak dobrá, že ty si nie. To mala vyhrať už o rok skôr. Jasne, presne, to, tak. Ona už 2014 celá je toto Superstar, tak som to myslel. Výborne, máte veľké plány. Spolu naozaj cestujete, spoznávate krásy. Vybrajte si krajinu, ktorá je pre vás zasľúbená. Znova sa vrátime k tej Ibize. Tam ste ozaj našli všetko, čo potrebujete? Áno, tam sme našli všetko, čo potrebujeme. Tam sme spolu šťastní, takisto ako sme šťastní spolu doma. To nám vyhovuje a sme veľmi radi, že máme tu možnosť proste hoci kedy môžeme zmeniť troška naše myslenie, našu víziu a odbehnúť si na Ibizu. Ema je bývalá športovkyňa, pretože hrávala volejbal, takže pričuchla možno už trošku aj tomu futbalu, keď sa tam raz za čas idete pozrieť na tú druhú najvyššiu španielskú súťaž. Našu ligu očkom ona sleduje alebo len ty? Ona nesleduje vôbec našu ligu, ani slovenský futbal. Ona len, keď náhodou ja niečo zakričím alebo z nejakej emocii niečo poviem, keď sledujem Slovan alebo niečo tuto v Bratislave. Takže to vôbec, ale strašne by chcela ísť na nejaký veľký futbal, tak ja som jej slúbil, že raz ju zoberiem na nejaký veľký európsky futbal, aby zažila tú atmosféru, ktorú som ja zažíval, pretože ona na takom ešte nebola nikdy. Bodaj by to bolo za účasti nášho národného tímu alebo niektorého z popredných klubov. Pozrime sa teraz na tabuľku Fortuna ligy, pretože sa skončila základná časť. Ty ako bývalý slovanista, ako špecialista na Sparta, keďže si proti Trnave strelil aj hat-trick vo svojej kariére, aj tam získal titul. Petržalský tím vďaka tvojmu gólu, takže asi sa tešíš z toho, že Trnava je až za Slovanom a myslíš si, že to takto bude aj na konci sezóny? Samozrejme, bude to takto. Ja si myslím, že Trnava ešte padne troška nižšie. Slovan, navyše pod vedením Vladimíra Vajsa, o ktorom si takisto hovoril, keďže má trojstý jubilejný zápas vo svojej kariére, tak zrejme aj jemu ten titul dopraješ. Tak samozrejme, ja som, není tajomstvo, že ja proste som fanúšik celej Vajsovej rodiny a nie je to len o tom, že sú to moji kamaráti, ale ide tu čisto teraz o futbal, pretože sa bavíme o slovenskom futbale. A
neviem, či môžem povedať, či to je možno smutné, že není lepší tréner v mojich očiach, ako je Vladimír Weiss, alebo že nevychádza nejaký nový Weiss. Stále sme na tom mladšom Vladovi Weissovi v reprezentácii závislí. Takže ja pevne verím, že keď sa tu stretneme o nejaký čas, že budeme sa aj o nových tréneroch, aj o nových lepších hráčoch, jak Vlado Weiss, baviť. Ale držím im strašne palce, ja si myslím, že toto už nepustia. Budeme veľmi zvedaví. Každopádne v nadstavbe sa hrá o 30 bodov a či sa potvrdia slova Filipa Šeba, na to si ešte pár týždňov počkáme.